Ahojte. Včera som vystupovala v Poličke na tejto konkrétnej akcii posledný krát v živote. Nastal taký precedens, ktorý podľa mňa že nemá u nás obdobu a ktorý už nebudem tolerovať. V mojich zmluvných podmienkach sú není žiadne nejaké extrémne podmienky, sú tam proste najviac basic vecí, ktoré z pohľadu technického zabezpečenia môže u nás v Československu interpret požadovať. Jednou z nich je svetlo spredu, v prípade, že sa stmieva alebo že sa zotmie, a toto svetlo sa volá follow spot. Pokiaľ tam tento follow spot spredu, to osvetlenie proste není, tak aby ste chápali, to svetlo robí to, že keď svieti na mňa spredu, tak ma osvetľuje do tváre. To je vlastne dôvod, prečo som včera sa zdržiavala väčšinou na hlavnom stage a minimálne som chodila na to molo, pretože v momente, kedy som aj na hlavnom stage prišla trošku viac do prečie, už mi nebolo vôbec vidieť do tváre, takže aby ma ľudia videli vôbec nejak, som sa musela zdržiavať väčšinou na hlavnom stage. Nie len, že organizátori dostali všetky tieto podmienky ako keby v zmluve, ale aj môj zvukár s nimi telefonicky, s tými priamo s tými technikmi telefonicky proste komunikoval týždeň vopred, aby sa teda uistil, že